Čaute, tu je Marcgot a Algot. Dneska natáčame nejak veľa, moc sme z toho pili hlava. Ideme to urobiť teraz po stojačky. Nech sa páči. Prvý si Marcgot, že? Ale ja to nedám s mobilom. Ty budeš takto. Ináč, videli sme hady, je? No aha. Marcgot tam hodil nejakú loptu. Ošťatu od jedného. Marcgot? Počkaj, tady toto bolo, tady to. Ale veď kašli na to. No tak neviem, či to niekto dá. No asi zomreme obidvaja. Rozbieme sa tam o kameň na majú. Krvička. Krvička, pozrite sa, krvička. Nedá krvička. No, najlepšie. Marcgot? Áno? Tak ja to asi nedám. Poď. OK, idem. Prečo ťaháš to lano za loďou? Šmíka sa. Veď šmíka sa to podľa teba. Veď, jak sa tento kameň môže šmíkať? Kameň sa vie šmíkať. Hej, vie, ale nešmíka. Algot a Marcgot v akcii. Marcgot a Algot v akcii. Hej, my sme nedali. Lodička, kus loďky, duplo. Uka. Tam. Aha, pozrite sa, ja už som im to ukazoval, myslím. Vidíte, loďka? Idem pre mobil. Daj. Lebo si ma nenatáčal, musíš ma natočiť. Tu máš? Natáčaj ma. Najprv ma natáčaj. Je ma vidieť? Áno. A Marcgot to prešiel. No, vráť sa pre mobil. Ja to nebudeme riskovať. Ty to nedáš. No, to máš. Čakajte. A ide Algot! Spadol! No, prestaň ako ohni. Dobre, Algot. A teraz to pôjdeme po tomto. Ale nie, po sediačky. Neboj sa. Hej, ukážem tohto pavúka, bro. What a blots of payment foe. Ideme po tomto Zblízka je to, aha, aké veľké. Ukážeme vám. Zblízka je to. Hej, teraz to skúsime po tomto, po Takéto. sediačky, ale... Prosím? Po sediačky, po tomto. Ja už s týmto, prečo musíme toto robiť? Hej, Ja mám nápad. Ľudia, poď ma Algot. Áno, točím. My takto, vždycky stále na to skáčeme. Vždycky ja teraz nechcem, lebo už to je dosť staré drevo. Hej. Bobry to okosali. No, jak môžete vidieť, tak Boj! ešte v kuse na tom mole. Tam je náš pes. Kde? Tam je náš pes. Jak si môžete všimnúť, že tam je pedboard. Pozri. Dobre. Ak chcete, aby sme točili ďalšie videjka, tak poprosíme nejaké lajky a odberáte proste Marko tu robí ešte blbosti. No tak asi toto bude všetko za tohto videa, tak Nevypínaj ho. čo? Kúkaj. No Marcgot, čo máš? A takže. I believe I can fly. No, tak toto bude asi. Počkaj, zoberieme jednu palicu a poďte za mnou. No, ok. Dámy a páni. Už ideme. No, Marcgot tu niečo nesie. Ne, čo to je? Jaký veľký priestor? Čo? Ne. Veď na čo?
Paddleboard, aha. Aha. Tam je taká hračkárska motorka. Jak si môžete všimnúť. No. No tak. Toto bude asi všetko za tohto videa. No, Marko to ešte niečo ukazuje. No tak toto bude všetko asi za tohto videa. Tak sa majte. Majte a prosím, šáme srdiečko nás prihraje vždycky, keď ste dobrí kamoši. Hej, Tak, a dáte nám like a odber. Čaute!